Tak čaute, vítam vás pri novom videu z Eurotrack Simulator 2. Máme tu zakázku z Viedne do Mníchova. Mám to nový profil, čiže si ho rozbieham, objavujem mapu. Pozadí mi hra radio, tak dúfam, že nebude copyright. Sú to pramody, čiže lepšia mapa ako originál. Mám tu winter mod, aj tu bol sneh. Mám tu reálnu fyziku, čiže občas sa stane, že sa vykotím do kanála. Ďalej tu mám reálne počasie, čiže hmla, silnejší dážď a podobne. A môžeme ísť na to. Veziem nejakú palivovú nádrž. 11 tón, čiže do Mníchova ideálne. A dúfam, že ma bude dobre počuť, lebo tá hra trochu hučí. Ale keď tak ja to stíším trochu. Tak. Trochu to stíším, uvidím, ako je nastaveno, bo ja to počúvam celkom hlasno. Som trochu rozospatý, nakoľko som sa pred chvíľou zobudil. Stopka, stojíme. Rozhodím tu tak, ako sa má, čiže poľa značie. Pravidel. Celkom ma chytila tá mapa pro mody zas. Dlho som nehral ETS-ka. Zase to hrávam. Čiže sa môžete tešiť na pár videí. Aj skoro. Trochu som prispal mikrospánek. A to nevadí, to je v pohode, to je v rámci normy. Aj na ďalšie odbačame. Ja to na volante so sekvenčnou prevodovkou, je to tak asi po mne najlepšie, keď není páka. Vrtulník prevážajú kamaráti. To je 80-ka, jazdím vždycky 80. Maximálne niekedy 85, aj to len keď sme na nejakých úsekoch, kde je vyššia povolená rýchlosť. A ja si furt štelujem sedačku, lebo furt sa cítim na nej, aké by ma tlačila. A neviem, v čom to je. A dúfam, že mi bude trochu aj snehy dneska. Lebo už dlhšiu dobu nesnehilo.
Coronavirus. Ne, sem rejim. Nemám koronu. Hvala Bohu. Á, celkom to ubiel, 50 km je za nami. A ja sa môžem do vedľajšieho pruhu. Je to 80-ka a tie kamiony letia nejak rýchlejšie ako ja, ty kokos. Každopádne začal si beriem zákazky, čo sa týka rýchlej práce, kde je aj kamión. Než si našetrím peniaze na svoj vlastný kamión. Rozmýšľam nad Volvom, alebo nad Renault Magnum. To má tiež celkom dobrý zvuk, aj dobre to ťaha, čo som zistil. Tak uvidím. A je to tak pekné, keď to je takto biele zastrižené. Kebyže to tak je v realite, je to o to lepšie. Môžeme sa pripojiť. Tak. Teraz ideme prakticky cez sme vyššie z Viedne, ideme cez Rakúsko, okolo Linzu a smerom Mníchov v Nemecko. No ja keď kúkam, som sa nemusel pripájať, lebo vlastne prvý napravo do mňa. Čiže sa môžem napojiť naspäť. A ešte nejakých 320 km, to je za chvíľku. 15 minút, cca sme tam. Dneska mám video vlastne prvé video z mapy neviem presne teraz názov, ale však to uvidíte v názve videa. Tak snáď sa vám to bude páčiť. Nejaký kamion sa tam na mňa tlačí trochu za to. A musí ich vydržať za mňou. Ja idem 80, tak jak mám ísť. Amsterdam, ale ja neodbačujem, ja sa musím preradiť vedľa. My ideme smer Salzburg a Mníchov. Tak, vypnem si vnútornú kameru a zaradím sa naspäť doprava. Môj cieľ je dostať sa do Paríža, lebo tam je predajňa Renaultu.
A potom snad už budeme mať našetrené peniaze na nejaký nový kamión. Vláčik išiel ponad nás. BTS-ku je dobré rádio. Škoda, že také dobré rádio nie je aj vo farmingu. Asi skúsim pohľadať na internete nejaké lepšie rádio do farmingu. Lepšie stanice a celkovo tie reálne stanice, čo sú. Au, moje oko. Neznášam, keď mi mihalnica behne do oka. Potom prd vidím. Aj, nevadí, prejdem, objavíme si túto cestu. Mal som ísť odbočiť. Zaradíme sa. Mnichov, 200 km. Dobre kamera, ale ty by si si radšej mohol pohnúť predo mňou. Dúfam, že mu budem musieť brzdiť kvôli tebe. To by som nerad robil, to sa mi nechce. Kde by tu malo byť odpočívalo? No a tuto bude pumpa niekde pred nami, tak tam by som si urobil fotku. Takú fotečku nech mám na profilovku. Na nahľad. Ale ja tankovať nebudem, ja to dám len tuto dozadu na parkovacie miesto. Foto Studios.
Tak, a po ceste si urobíme ešte nejakú fotku, kde bude nejaký výhľad. Tak. Hotovo, fotka by bola. Zaradíme sa, necháme, pustíme tohto, čo ide. Á, tu niečo horí, tu je nejaký ohník. Náves tu horí. Škoda hnevý bukol. Obed pol tretej, v realite bude tak ako tiež pol tretej. Peknú farbu má to Volvo a ja sa zaradím do prava. Ježišmária. Ale ne, ja nechcem odbačať, je zase sa zaradíme doľava. A za chvíľku sme už chceli. Opúšťame rakúske hranice, vchádzame do Nemecka. Auta tu majú povolenú stovečku. Ne, šelka, no vlastne áno, mám tu ešte mod na reálne čerpacie stanice a reálne návesy, čiže značky návesov. Firmy na návisok sú reálne. Bavorsko. Deutschland. Sprechen Sie Deutsch. Tam boli značky, ak sa im mení zákaz obiehania pre kamióny. Autobus.
Aby som si mohol aj svetlo zapať konečne po 200, 300 km, 400. Tak, preradíme sa doprava. Pozrieme sa na teplotu. Primerná spotreba je 34,5. Či 35, tak. A teplota... Teplota vody je 83 a teplota oleja sa je 87, čiže to je tak akurát. A celkovo je minus 2. Celkom zima. Celkom kosa. Ej, Volvo sa chystá biele Volvo? Počkaj, ale ja sa musím zaradiť pre teba, kamarát. Pusti ma. Nerad by som odpáčal niekde mimo, kde nechcem. Ďakujem. Za blikanti, tak. No teraz ide za mňou kamarát, výborné. A spomalíme, lebo budeme odbačať. Mníchov. Máme zelenú, čiže A už sme stihli, ale ešte sme to stihli na oranžovú. Bolo to len tak tesné. Nie, pomaly, lebo toto je slizké. Nech sa nešmykneme. Osemdesiatka, ale nebudem letiť 80. Za chvíľku budeme aj tak odbačať. Keď sa môžem dať do vedľajšieho pruhu. Červená, zastavíme. Tak, a počkáme, ručná, pre istotu nech neujdeme dole. A dve Volvo vedľa seba. Ale krajšie, moje, jo je také, nie, obidve sú rovnaké, ale moje krajšie. Tak. Nech vám zima na tej zastávke, ľudia. Počkaj, to je tričatka. Pomalu. Tak, vybereme parkovanie a ideme pekne zaparkovať. Ja sa tu otočím. Toto je podľa mňa najľahšie parkovanie, aké môže byť. Mňa strašne baví parkovať. Dokázal som aj s tandemom zaparkovať medzi úzke budovy cez zakrutu a cúvať sa otočnou vlečkou či na
návesom. Je to o tom, že si to třeba dobře vypočítať. Moc se hráte len s volantom. Tak. Je to celkom pohode. A prvýkrát. Excelentný, tak to má být. Nadšenec, to má vedováno. Už máme nějakých 60 tisíc, pozrieme si zakázku na do budoucna, kterou si zaberem, alebo si rovnou vyberem. Toto je spolovka, ale já bych chtěl jít na Česk Mnichovo někde, ale toto je ošestel, a to je DAF, čiže počkej, toto je Scania. Já zvedím toto, ale jak jsem peniaze měl peniaze. Za predady kabiolisto. Toto je do Lidla. Do Lidla jsem ještě nešel, do Bonu. Čiže aj ten Audi jsem si zobral. O tisícku. Hoča, to bychom išli potom směrem na Paríž. No. Chtěl by som ísť do toho Lidlu pozrieť. Zabereme si toto zakázku. Príjmeme ju teda, aby nám neušlo. Ale to bude v ďalšom videu. Budú to také kratšie videa radšej. Lebo nikto nebaví hodinu kúkať na video. Není nejak farming. Čiže ďakujem všetkým, ktorí tu boli. Že zvládli to pozrieť až do konca. A teším sa na ďalšie video, alebo na ďalšie video, ty kokos, teraz sa zakoktávam. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a teším sa na vás u ďalšieho videa. Ak sa vám to páčilo, hoďte tam like, komentujte.